Pán riaditeľ, po Krupine a po sociálnych sieťach sa vedú také reči, že chodí čierna dodávka a kradne deti a naváza proste na žuvačky. Je to pravda? Tak potvrdiť to nemôžem, ale od zriadovateľa som dostal takú informáciu, ktorú som cez školský rozhlas, na to samozrejme deti upozornil, že je toto nebezpečenstvo, aby sa nedávali do reči s cudzými ľuďmi, aby jednoducho na takéto veci neodpovedali a aby sa obrátili na tých dospelých, ktorých poznajú, aby sa náhodou niečo nestalo. Ale potvrdené to zatiaľ nemám, okolo našej školy tá dodávka nešla. Čo by ste ešte odkázali, alebo ako by ste uistili rodičov, že čo majú urobiť pri takom prípade vlastne? Tak samozrejme najjednoduchším a najefektívnejším riešením je okamžite volať, pri takomto zisteniu okamžite volať 158 políciu. Ja sa ťa opýtam, po Krupine je taká fáma, že deti lákajú na žuvačky do auta, aby s ním išli s takým újom. Čo by si urobila, keby ťa niekto volal? Ja by som začala behať a išla by som povedať niekomu dospelému, aby zavolali policajtov. Ty by si čo urobil, keby ťa volali do takejto dodávky čiernej, že ti dajú cukríky a žuvačky? Čo by si povedal tomu človekovi? Že nechcem a odídem preč. A ty? Ja by som išiel na policajnú stanicu, behal. Ja by som ho zbil na smrť. Ja by som povedal, že sa ponáhľam do školy. Ja by som ušiel a povedal nejakomu dospelému. Ja by som tiež ušiel a behal by som o život. Ja by som použil karate. Ja by som išiel niekomu dospelému povedať. Ja by som tiež išiel niekomu dospelému to povedať. Ja by som išla nejakomu dospelému povedať a utekla by som. Ja by som ho zbila. Ja by som kopol do dverí a biela utekal by som. Ja by som povedala, že tam ide starka. Ďakujem.